nesymbolicky sa tu dnes stretávame o tom, alebo k tomu, aby sme diskutovali, čo nás čaká. A to je diskusia o návrh ústavy a zmeny ústavy Slovenskej republiky. O tejto novele bude hlasovať Národná rada a dnes budeme diskutovať v zastúpení ľudskoprávnej koalície 3 organizácie. Robert Furiel, riaditeľ OZ Sampling, Pride Košice Prisma a dlhoročný aktivista a školiteľ v témach LGBT+ na východnom Slovensku. Z členstva ľudskoprávnej organizácie sedí po mojej pravici Rado Sloboda, riaditeľ Amnesty International Slovensko, člen Rady vlády Slovenskej republiky pre ľudské práva a rodovú rovnosť a spoluzakladateľ Artfora v Banskej Bystrici. No a za organizáciu Intimita budem rozprávať ja, Monika Kapralíková, čerstvá exekutívna alebo výkonná riaditeľka tohto združenia, autorka, kurátorka a tiež autorka rubriky pravidelnej Robinsonky FM. Čo nás dnes čaká? Tak asi aj publikum plus minus registruje, že svojho času na oslavách bol to Cyrila Metod, tak predseda vlády Robert Fico ohlásil budovanie tej hrádze proti progresivizmu. Druhá hrádza, ktorú on buduje, predtým budoval proti extrémizmu. No a v podstate odvtedy rôzne samozrejme boli verejné vyjadrenia a potom prišiel ten nápad, teda, že poďme tú ústavu upraviť takým spôsobom, aby sme chránili tie slovenské záujmy, aby sme sa vedeli ubrániť tým rôznym nebezpečným v úvodzovkách zahraničným vplyvom. No a vzýšiel z toho návrh, ktorý, ako sme videli vlastne pred letom, tesne neprešiel a vieme, že tam je vlastne poskladaná tá väčšina vládnej koalície plus KDH. No a tie ako hlavné dôvody, ktoré nám ako ľudskoprávnej koalícii na tom prekážajú, samozrejme je za prvé to, že tento návrh vlastne vnáša do ústavy, dá sa povedať, odpojenie Slovenska od záväzkov v oblasti medzinárodného práva a európskeho práva. Nerobí to nejako explicitne jednoznačne v zmysle, že pomenúva, čo pre nás už nebude platiť, ale hovorí, že v nejakých tzv. Kultúrno-etických témach Slovensko si chce chrániť svoju tzv. Národnú identitu a že v takýchto oblastiach, ktoré môžete si predstaviť od A po Z všeličo, čokoľvek, čo sa týka rodiny, vzťahov, vzdelávania, vedy, kultúry, tak vlastne to všetko môže byť pre nás vlastne nezáväzné. Ale čo sa bude politicky hodiť, tak to sa povie, že to je v rozpore s národnou identitou. Budú to queer ľudia. Bude to tento podnik, hej, lebo tuto sa prezentuje nejakými dúhovými vlajkami a dúhovými farbami, tak to môže byť v rozpore s národnou identitou Slovenska. Takže toto je najväčší problém, lebo keď sa pozriete aj na tú slovenskú legislatívu a slovenskú ústavu, že to, čo tam je o ľudských právach, to nevymysleli zákonodarcovia, zákonodárkyne po 92. To bolo plus minus prevzaté to, čo sa nejakým spôsobom už kodifikovalo ako nejaký ľudskoprávny základ, ľudskoprávne jadro v medzinárodnom práve. A samozrejme nie všetky detaily tam sú, takže tam, kde tie detaily nie sú v ústave alebo v slovenských zákonoch, tak sa vždy organizácie, ktoré bránia ľudské práva, alebo ľudia, fyzické osoby, ktoré bránia svoje ľudské práva, môžu odvolať na tie dohovory. Tá novela je pretláčaná na vlne nenávisti voči LGBT plus ľuďom, ktorú už bohužiaľ teda úspešne nejaký čas vyvolávajú vládni predstavitelia a predstaviteľky, že to a ešte špecificky voči teda transrodovým ľuďom, kde máme tú vlnu nenávisti dosť globálnu a na nej sa proste veľmi sprosto väzú, namiesto toho, že by tým ľuďom, ktorí potrebujú akože uľahčiť život, tak hľadajú spôsoby, ako im ho skomplikovať. Lebo v dôvodovej správe, ono sa to môže zdať, no ale však dáme do ústavy to, čo v úvodzovkách je, ako všetci vieme, že sú iba dve pohlavia, neviem čo, no sú ako, to sú veci na prvom stupni základnej školy, prírodoveda, myslím, tam nie je ešte biológia, ale ako keď ideme ďalej, tak zistíme, že ono to nie je také jednoduché, že aj všeobecne v prírode, aj špecificky v prípade ľudí, nejdem zachádzať úplne do podrobností. V právnom systéme poznáme dve pohlavia z rôznych dôvodov, nám to podľa mňa zostalo ešte z Rakúsko-Uhorska. A to by možno až taký nebol problém, pokiaľ sa nepozrieme do dôvodovej správy.
A toto má byť prvý krok k zamedzeniu tranzície, k zamedzeniu úradnej zmeny rodu a prepisu rodu v dokladoch, ktorá i pre prípade transrodových ľudí je tým častokrát pre niektorých, nie pre všetkých, tým, čo vlastne chcú, že majú proste doklady na rod, s ktorým sa identifikujú a už vlastne nikto ich nemusí riešiť, nemusí niekomu vysvetľovať, prečo nesedí ich meno, prečo nesedia ich doklady. A tá ústava by mohla viesť k tomu, čo je v Maďarsku, že vy máte niekde v doklade napísané máte napísaný rod, ktorý by vám bol pripísaný pri narodení a ktorý sa nedá zmeniť v dokladoch, takže vy aj keď si doklady zmeníte, tak stále vám tam niekde svieti to, čo vlastne nie ste. Je paradoxná otázka, keď tu už Robert spomínal, že ako mačička s psíčkom robili tortu, tak naozaj tie body toho návrhu, keď ich dáte spolu, tak pôsobia veľmi nevyvážene. Prečo sa ideme na jednej úrovni vlastne zaoberať s nadradenosťou európskeho, alebo teda domáceho právneho systému nad európskymi našimi záväzkami a na druhej strane potrebujeme do toho zaviesť tému súhlasu so sexuálnou a vzťahovou výchovou. Prečo by sa ústava vôbec mala zaoberať týmto? Je to trochu zavádza alebo spôsobuje to isté podozrievanie. Sú to témy, ktoré sú teda podozrivé, naša intimita alebo súhlas sú podozrivé, mali by byť súčasťou ústavy, čo tým dávame, vlastne aký signál vysielame mladým ľuďom, ktorých učíme, že by teda mali súhlasiť alebo nastavať svoje hranice. Čiže toto z hodnotového hľadiska a potom vlastne z takého praktického, čo sa týka, keď si tu spomínala modelovú situáciu, tak modelové situácie na školách, prevencia šikany a násilia alebo súhlas vymedzovania si hraníc, to je práve to, ktoré sa podmienuje rodičovským súhlasom, čiže kde bude končiť legitímna alebo autonómnosť toho učiteľa, ktorý bude vedieť posúdiť situáciu šikany alebo násilia alebo prevencie, ktorú doteraz mal. On mal tie kompetencie zasiahnuť a zrazu bude musieť vyhodnotiť, či už to nespadá pod vlastne tú novú novelu a teda, že či by to nemal vyhodnotiť, či na to už nepotrebuje súhlas a keď mu teda necháme toto vyhodnocovanie, aby zisťoval, či na to potrebuje, tak prírodzená reakcia bude, že si to radšej vyhodnotí, takže nebude zasahovať. Čiže my dostávame školy do právnej neistoty a učiteľov nechávame ťarchu toho hodnocovania a vyhodnocovania situácií na nich a oni aj z takého prirodzeného konania vlastne sa budú chcieť chrániť a preto do tých situácií možno nepôjdu. Čo bude, ale čoho dôsledkom bude ticho tolerovaná šikana, možno sexuálny nátlak alebo aj bezpečnosť, ohrozenie bezpečnosti v tom kyberpriestore a tým, alebo skupinami, ktorí tým budú trpieť, budú predovšetkým dievčatá, alebo teda mladí queer, alebo LGBT plus ľudia a nejaké vylúčené alebo marginalizované komunity. Takže z tohto dôvodu vlastne to zasahuje aj do vzdelávania a takým značným spôsobom vlastne pripravuje alebo vytvára právny chaos a prenáša zodpovednosť na školy a na učiteľov alebo učiteľstvo a riaditeľky škôl. Poviem taký príklad, nedaleko, alebo relevantný aj pre Košice a východné Slovensko. To bola policajné násilie v Moldave nad Bodvou v roku 2013. Tento prípad sa nejako nevedel posunúť vpred cez tie slovenské kanály a vlastne až v roku 2020, keď padlo 2013, to bolo 2020, bolo prvé rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva v prospech teda obetí, že ich práva boli porušené a až potom sa vlastne tie súdy, ktoré na Slovensku stále prebiehali, vlastne ako keby postupne pouzatvárali. No a teda, keby táto ústava prešla, čo by sa teoreticky mohlo stať? Možno nie nevyhnutne v takomto prípade nejakého policajného násilia, ale v iných, že Slovensko by ani to nejaké formálne mierne uznanie vyplatenia odškodného nemuselo akceptovať, lebo by povedalo, že no na nás sa tie záväzky, ktoré vyplývajú z Európskeho dohovoru o ľudských právach, nevzťahujú, lebo sú v rozpore s národnou identitou Slovenska a dotýkajú sa nejakej tej tzv. Kultúrno-etickej témy. To znamená, že toto možno není, že dennodenná vec, čo riešime, ale je taká okrídlená veta, že spravodlivosť na Slovensku existuje, ale mnohokrát musí ísť cez Štrasburg. No tak toto by sa v mnohých prípadoch veľmi výrazne skomplikovalo.
a tým pádom mnohé, možno tam by sme mohli hovoriť, že obzvlášť menšiny niektoré, ktoré sa ťažko domáhajú tej dôstojnosti rovnosti práv na Slovensku, by strátili toto záchranné koleso. No a potom samozrejme tie ďalšie veci sa potom týkajú ako keby toho možno viac dennodenného života, ktorý nás sa dotýka, že keď táto zmena ústavy prešla, to neznamená, že nejaký slovenský súd, prípadne aj ústavný súd by nemohol nakoniec konštatovať, že v prípade napríklad Roba Furiela, že Slovenská republika mu porušila nejaké práva. Ale kým, prepáč Robo, že som si teda vybral teraz ako príklad, ale kým Robovi prišiel na ten súd, tak vlastne on by sa stretal s rôznymi inštitúciami, ja neviem, Mestský úrad, vyšší samosprávny celok, a matriky, ministerstva a tak ďalej. Všetky tieto orgány si budú interpretovať tú ústavu, alebo budú si môcť interpretovať tak, že Robo po nich niečo chce, má na to právo, ale tie orgány, úrady budú hovoriť, že no tak ale pán Furiel, toto teda nie, hej, že je to v rozpore s národnou identitou Slovenskej republiky, takže oni mu odmietnú nejaký typ možno služby, vydanie nejakého dokumentu, možno nejaké, neviem, spolupráce, možno aj grantu, alebo nejaké inej dotačnej podpory, čokoľvek, čo si predstavíte, a teda Robo nakoniec sa nahnevá a pôjde tou súdnou cestou, ale to bude trvať niekoľko rokov, kým sa dopracuje k nejakému výsledku a potom sa možno nakoniec dopracuje k tomu ústavnému súdu, ale tam tiež to nie je isté, že akým spôsobom to ústavný súd vyhodnotí, hej? Nikomu nenapadlo, že to proste niekto bude tak hrubo niečo zneužívať, že tým otcom a matkám Únie nenapadlo ani dať do vienka nejaké silné nástroje, lebo to by znamenalo, že ak by tam tie nástroje boli, že ako keby a priorne nedôverujú tým novým členským krajinám. A to je asi ako, fakt myslím, že kým to bola tá stará Európa, tá, ktorá mala silný právny štát u seba doma, že každý z tých štátov bol relatívne silný právny štát, tak im ani nenapadlo. A akože poznámka o právnom štáte to prvé, že zase to je optimizmus, že slovenské súdy, že ako keď už niečomu dojde, ja si to skôr predstavím, takže vláda vydá záväzné nariadenie, toto je národná identita a my sa vlastne vrátime do slovenského štátu, lebo tie súdy budú podľa toho vykladať a akože keďže nemusia podľa európskych noriem alebo iných všetko môže byť kultúrno-etická otázka, keď ťa to zhlúpi. tak vlastne to sa vydá, ako robí sa nejaký rámec, ktorý si tie vlády budú dookola udržiavať a tým pádom vlastne tie súdy zostanú ako vykonávateľia tej moci a nám vlastne zakapí právny štát ako taký, že ako, ja by som to skôr tam vidím ešte toto riziko, než nejaké, že to bude trvať dlhšie. No, na všetko to trvá dlho, ale to skôr neviem, že to bude dlhšie, ale že to bude aj horšie. My sme to aj dnes vlastne na tej našej tlačovej konferencii spomínali, ak sledujete tú debatu celospoločenskú o tom, a teda ktorá nie je preto, že vláda chce celospoločensky diskutovať, ale preto, že nejaké rôzne inštitúcie a ľudia, experti chcú poskytnúť k tomu tú objektívnejší pohľad, tak spomína sa aj to, že vlastne tá snaha odrezať Slovensko od tej nutnosti rešpektovať európske právo môže dopadnúť aj finančne, ekonomicky na Slovensko a to znamená, že primárne Európska komisia má nejaké nástroje, ako sa vysporiadať s tým, že nejaký členský štát niečo porušuje. No a tam jeden z možností je, že napríklad môže byť časť eurofondov alebo prostriedkov plánu obnovy zmrazené. Videli sme to teda v nejakej miere pri Poľsku, tam sa to zmenilo v podstate po nástupe tej novej vlády. A v Maďarsku tam stále je to, myslím, cez 10 miliard v rámci eurofondov. Nie, 10 miliard zmrazili a ešte cca 20 miliard je zmrazených. Takže to by sa mohlo stať teoreticky Slovensku. Keď sme v takej relatívne komornej atmosfére, tak môžeme si dovoliť aj byť taký akože skeptickejší trošku, že na obe strany, že áno, asi vidíme, že málo čo dokáže tú súčasnú politickú garnitúru zmení názor, ako keď je nejaká reálna hrozba s mrazením finančných prostriedkov. Na druhej strane Európskej únie vždy veľmi dlho trvá vysporiadať sa s týmito negatívnymi javmi, lebo keby bola v tomto efektívnejšia, tak asi nemôžeme hovoriť o tom, že čo vlastne Viktor Orbán v Maďarsku vybudoval. Ako som povedal, v tejto komornej zastave treba sa povedať, že tá Európska únia si dosť neplní tú svoju domácu úlohu, že my sme tu vôbec nemuseli tieto problémy mať, keby sa voči Viktorovi Orbánovi zasiahlo skôr
keby sme boli principiálni v každej veci, veď to nie je len, že stredná Európa, ktorá robí problémy, veď keď krajiny pri Stredozemnom mori nechávajú umierať ľudí a utečencov, utečenkyne, to je iná téma, ale tiež ako keby je to taký prísun, no to znamená, že áno, spoliehame sa aj na Európsku úniu a dúfame, že v tomto akože bude silným hráčom, ale zároveň vidíme, že v niektorých prípadoch tá sila nebola dostatočná, alebo tá razantnosť. A potom je teda otázka, že či tak s tým nekalkulujú aj tí politici, ako Viktor Orbán, Robert Fico, ďalší, že no však nejako sa dohodneme, že my si toto spravíme, tam zase im trošku ustúpime a tak by sme mohli pokračovať, ale tak zase dlho hovorím, tak vraciam mikrofón. Proste demokracia je prax, to nie je stav. To je niečo, čo musíme proste robiť. A musíme to robiť dookola a vždycky a žiadne také, že koniec histórie. To ja mám ako pocit, že niektoré krajiny to tak zaspali, si povedali super, teraz je všetko hotovo a ich zmietol ten protitlak. Lebo v spoločnosti budú vždycky proste rôzne prúdy a pokiaľ ten náš prúd bude silnejší ako tie iné, tak bude aspoň nám dobre. A keď naopak náš prúd bude slabší, ako je teraz, tak je nám zle. Takže za mňa je to proste hľadať tie spôsoby a potom môžete všetky tak vzdelávať sa, organizovať sa, agitovať sa. Ako hovorím, v kapitalizme môžete napríklad darovať, že máte tú finančnú moc, môžete darovať nejaké organizácii, môžete niektoré organizácie naopak nepodporovať, môžete napríklad nechodiť na dovolenky do štátov, ktoré porušujú ľudské práva. Ja už napríklad mám niekedy problém už prechádzať cez Maďarsko ako po diaľnici, lebo mi to tak akože škrípe, že tam platím Orbána, ale napríklad do Turecka by som už nešiel, do Izraela by som už nešiel. Takže ako každý z nás má proste vždycky nejakú moc, ktorú nejak môže použiť a tá demokracia je o tom, že veľa ľudí tú svoju drobnú moc použije nejakým spôsobom a ono sa to zleje do nejakého prúdu. A ten prúd proste musí byť veľký, musí byť silný a vtedy, keď je veľký a silný, tak niečo zásadne zmení. A napríklad tu veľmi pekne vidíme ten Trumpov efekt, že Trump nespôsobil marazmus tohto sveta, on sa napojil na to, čo v prípade americkej Biden a tak ďalej, že oni budovali svet, ktorý Trump prišiel a zrazu povedal si, že tak teda ja na tomto vystaviam niečo alebo s niečím. A veď to bol jeden z prvých tých výkonných nariadení Trumpa, že teda povedal, že uznávame pohlavy len také a také a malo to veľký dopad potom na to, že či už sú to otázky diskriminácie, nejakých podpory výskumných projektov, nejakých vyrovnávajúcich opatrení. Takže to len na to, že ten vplyv samozrejme je veľmi veľký a v tomto prípade naozaj na Slovensku tiež často, keď je niečo negatívne, hovorím, že to najmä z východu. V týchto témach si myslím, že samozrejme, že ten vplyvy sú aj ako keby geograficky z východu, ale aj z toho západu veľmi silný, lebo naozaj, že Donald Trump by nemohol robiť to, čo robí, keby Biden nerobil to, čo robil a Trump to posunul niekde inde a pri tých napríklad uznávaní pohlaví a tak ďalej, tak to je akože jasné, že to Trumpové ťaženie povzbudilo ľudí ako Robert Fico. Mohli som napríklad spokojný, keby z tej ústavy povypadávali to smetie, ktoré sa tam nazbieralo za posledné roky, ako ústavná ochrana vody, a za ktorú zobchodoval Smer z KDH výmenou za ústavnú ochranu manželstva. To je proste akože ja nemám k tej ústave až taký zásadný vzťah, že by som teraz hlboko jej rozumel a povedal, no tu by to chcelo čiarku namiesto podkočiarky, ale minimálne tá ústavná definícia manželstva je pre mňa aj ideologickou, aj praktickou prekážkou v mojej ďalšej snahe, lebo my tu raz tie manželstva budeme mať. To je proste historický fakt, akože buď skôr zhorí celá zem, alebo budú manželstva, ale keď si zoberieme ten historický vývoj, tak aj keď bolo najhoršie, tak bolo lepšie, lebo ľudia sa chcú mať lepšie. A my čo tu sme, väčšina z nás, chcem veriť, že všetci vedia, že ako jeden zo spôsobov, ako sa mať lepšie, napríklad keď ľudia budujú stabilné partnerské zväzky, stabilné jednotky a manželstvo je jedno z tých najstabilnejších a najmä tu na východe trpíme aj tým, že ľudia odchádzajú a koľko ľudí by tu zostalo, keby proste mohli v Čani mať svoju rodinu, alebo v Šťani, alebo teraz sme na Politie. Viete, že zostať tu, že nie, že musím odísť, ale možno chcem, ale možno nechcem, ale môžem tu zostať. A to je napríklad aj tá symbolika, ale aj potom aj tá praktická rovina. Veľmi pekne vám ďakujeme, že ste tu dnes s nami boli a že ste túto ťažkú tému s nami tu odpočúvali. Ak máte otázky, my sa presunieme k vám a môžeme sa po prípade aj v neformálnejšom rozhovore porozprávať.
Ďakujem vám za pozornosť a za to, že vás vôbec táto téma zaujala, že ste prišli si nás vypočuť. Ak by ste mali záujem sa dozvedieť viac, sledujte nás prostredníctvom našich partnerských alebo našich organizácií jednotlivých. Ľudskoprávna koalícia vznikla v marci 2025. Pomalými krokmi sa dostávame k tomu, aby sme vytvorili nejaké naše sociálne siete a komunikačné kanály. Zatiaľ dnes sme s vami komunikovali Sapling, Intimita a Amnesty International. Slovakia, ale organizácií je spolu 12. Takže ak si dáte do vyhľadávača v tejto chvíli ľudskoprávnu koalíciu, tak vám všetky vlastne členské organizácie vybehnú. Prosím, sledujte dianie okolo seba a buďte aktívni. Nezdávajme to ešte so Slovenskom. Ďakujem vám.